Sláva Bohu, amen. Sláva ti Kristus, sláva ti Ježíš. Takže prosím děti na dětské. Sláva ti Ježíš, sláva, sláva, sláva. Dnes, bratia, sestry, naozaj verím tomu, že Pán dneska bude hovoriť. Niektorí budú potešení, niektorí nie. Sláva ti, Ježiš. Takže nech idú deti, nech je trošku tichšie. Sláva ti, Ježiš. Viete, nachádzame sa v poslednom čase. Veríš tomu? Trošku to spomeniem. Pozri, čo sa deje v Jeruzaléme. Každý videl, čo sa robí v Jeruzaléme? Vieš? Predtým, než zavolám jedného človeka a povie svoj sen a ja poviem to, čo Pán ukázal mne a spája sa to, verím tomu, že budeš prekvapený. Predtým, než príde a predtým, než ja poviem, čo Pán mi dal na srdce, chcem ti povedať jednu vec. Ježíš povedal niečo o Jeruzaléme. Ježíš hovorí, Jeruzalém, Jeruzalém, chcel som vás zhromaždiť, ako sliepka zhromažďuje svoje kuriatka, ale vy ste nechceli. Preto, aby ste vedeli, že kameň na kameni nezostane. Kameň na kameni, vidíš toto? To je kameň na kameni. Hovorí, kameň na kameni nezostane. Ježíš prorokoval a prehlásil, čo sa stane s Jeruzalémom, že budú tam vojny a že najprv tie problémy, skúšky a vojny a tak ďalej sa začnú odtiaľ. A pozri, pozri, čo sa deje v Jeruzaléme. Ježíš hovorí, kameň na kameni nezostane. Biblia píše jasne, že predtým, než príde syn zatratenia Antikrist, prídu skúšky. Ale tie skúšky sú ešte len predporodné bolesti. Matúš 24. kapitola píše jasne, budete počúvať chýr o vojnách. Národ pôjde proti národu. Či to nevidíme? Nevidíme, že pred našimi očami Biblia sa naplňáva. Čo ešte čakáme? Čo ešte chceme? Chceme ešte viac, aby prišiel Boh ešte viac vykonal. Ešte uvidíme viac. Keď toto nás nemení. Pozri, ty šesky. Čipy. Vojny. Nepriateľstva. Chrám sa už buduje. Tretí chrám. Biblia sa naplňa pred našimi očami. Ale vieš, dneska človek počuje, chápe, vie, ale predsa ide svojou cestou. Čo si myslíš? Že Biblia je sranda? Všetko, čo je napísané, všetko sa musí naplniť. Ak Pán ti otvorí oči, tak to uvidíš. Ak Pán ti otvorí oči, tak to uvidíš. Všetko sa musí naplniť. Možno dneska sa smeješ. Možno dneska pred tvojima očama je to iba zhromaždenie niektorých ľudí. Ale vieš čo? My sme cirkev Ježíša Krista. My sme nevesta. My sme pred Božíma očama niekto. A da dživávla penátke varesu, tu nás sa nič. Ode tu na potrebinel. Keby ma Boh nepotreboval a keby ma Boh nemiloval a nechcel, Ježíš by nezomrel a Boh mi nestvoril Adama a Evu. Never tomuto klamstvu. Ja by som zavolal na tomto mieste, by som zavolal brata Radeka.
všem. Chcel by vám říct, co mi Bůh ukázal zase. Poslední dobou Bůh ke mně furt mluví. A modlil jsem se k Bohu, ať jsem na správný čas, na správné místě. No a šel jsem spát a Bůh mi ukázal sen, dal mi sen. Ukázal mi sen, že jsem v tady té církvi. A předtím, než jsem šel spát, to jsem sen, že Bůh je duch. Že Boha nikdo nevidí, Bůh je duch. A byl jsem v tady té církvi, tady uprostřed. Jsem stál a Boha jsem neviděl, ale vnímal a cítil jsem ho. A viděl, že cítil jsem ho a slyšel jsem ho, že ke mně mluví. A Bůh mi řekl, já jsem se podíval kolem sebe a viděl jsem hodně nových lidí. Viděl jsem, že hodně nových tu bylo, ani nebylo kde sedět. Ale podíval jsem se aj vepředu a viděl jsem, že hodně lidí, co znám, že tu nebyli. A v tom jsem se cítil, že špatně, úplně skleslý a litoval jsem toho, že proč tu nejsou, proč odešli od Boha, že ať se navrátí. A já jsem řekl, Bože, proč jsem tu? Ukáž mi, proč jsem tu, co chceš ode mě? A Bůh mi řekl, podívej se dopředu. Podíval jsem se na tuhle kazatelnici a stály tu dvě ženy. A Bůh řekl, vidíš, tak to nemá být. No já jsem řekl Bohu, Bože, to jsou ty dvě ženy, co tu furt stojí vepředu. A já jsem se chtěl zeptat Boha, Bože, co to znamená? A Bůh mě vzal z toho místa a vzal mě na tu další stranu. Ale to bylo tak, že mě nechodil jsem, ale to bylo, že ještě ani mrknu, ani jsem nestihl mrknout a už jsem byl na tom místě, jenom jsem se díval, že jak jsem se tam dostal. A Bůh mi, já jsem se zeptal Boha, Bože, co toto znamená, proč mi to všechno ukazuješ, co mám říct lidem, řekni mi to, jaký důvod to má. A Bůh jsem stál tak, jak je Ďurko sedí, já jsem stál tak naproti, díval jsem se na Ďurka a jak kdyby Bůh se podíval na Ďurka. No, jak kdyby Bůh se podíval na Ďurka, Bůh mi ukázal, že Ďurko, jak je doma v pokoji a modlí se na kolenách, dveře má zavřené a sám je v pokoji, modlí se na kolenách, prosí Boha o něco. A v tom jsem přišel zpátky na toto místo a já jsem se zeptal Boha, Bože, co chceš ode mě, co mám udělat, proč mi to všechno ukazuje, má to nějaký důvod? A Bůh řekl a zakřičel hlasně, dávejte pozor. A varoval nás a potom řekl, stůjte pevně. A potom zase nás varoval, něco, že se děje. A já jsem řekl, Bože, co mám dělat? A on mi řekl, dávej pozor, zase řekl, hlasně. To, jak kdyby si vzala bednu velkou, ale face. A řekl, dávejte pozor, varuju vás. Stůjte pevně, lebo se něco děje. Tak nás Bůh tu dobu mě varoval, že ať vám to sdělím. A on mi řekl, běž a řekni jim to. Já jsem v tom snu stál, pomodlil jsem se, na ten sen jsem zapomněl. Šel jsem venku do auta, šel jsem do obchodu, přišel jsem domů a v ten sen, co jsem se mi zdal, ten sen, co se mi zdal, to se mi naskočilo do mysli, že jsem si vzpomněl na ten sen. A jak jsem si vzpomněl na ten sen, a z ničeho nic po mně šel mráz po celém těle, že až chlupy, co mám na rukách, až vlasy se mi zvedly z toho sna a nevěděl jsem, co dělat, až brečet mi šlo. A seděl jsem na sedačku, lehl jsem si a jenom jsem přemýšlel, Bože, co to znamená, mám jim to říct? A z ničeho nic bylo, že přestalo ten mráz a potom z ničeho nic zase, ale ještě víc jsem dostal mráz na celém těle. Já jsem šel za Ďurkem, řekl jsem mu ten sen a zeptal jsem se Ďurka. Ďurko, modlil ses někdy v pokoji na kolenách a zavřené dveře dal od dveří a on mi řekl, že jo, já jsem se modlil k Bohu a prosil jsem ho. Na to mi potvrdil. Proto jsem vám přišel říct tenhle sen a chtěl by se vám říct, ať si to bereme vážně, lebo tento sen není jenom jakýkoliv sen, lebo to není člověk, který nás varuje, ale varuje nás Bůh. A to je rozdíl, když nás varuje člověk a varuje Bůh. Bůh vidí všechno. Bůh vidí to, co se má stát dopředu. A vidí aj to, co se stane. Proto bych se vám chtěl říct, neberte si to
na lehkou váhu, ale vemte si to vážně, toto slovo, co řekl Bůh, lebo kdyby chtěl Bůh, tak by nedal mi to slovo a nevzal by mě do téhle církve. A viděl jsem tu hodně lidí a hodně lidí, co znám a jsem s nima furt ve styku, a hodně lidí jsem tu neviděl. A litoval jsem toho a přišel na mě taky nepokoj, že proč nejsou tady, proč jsou jiné lidi, vidím tu, až nebylo kde stát, že proč oni tu nejsou. A Bůh mi řekl, ať dáváme pozor, lebo se něco má stát. Toto by se vám chtěl říct. Sláva Bohu, amen. Sláva Bohu za to, amen. Minulý týždeň, nechcem nikoho strašiť, ale minulý týždeň, keď sme tu mali službu, tak som stál tu, modlil som sa a vidím, tento strop bol otvorený. A videl som veľkého červeného draka, ako sa nahnul a pozerá sa na nás. Dnes možno dátky šundol, avka sa kanál, joj, vidumí kerempenge a tak ďalej, a tak ďalej. Vieš, v Biblii červený drak charakterizuje Antikrista, šelmu, ktorá bude bojovať proti Božím deťom. A predpovedné bolesti sa ustali, už začali. A Biblia píše, že Satan sa bude snažiť zviesť ľudí a bojovať proti Božími deťmi. A ten deň som išiel domov a keď som otvoril Bibliu v mobile a som zaspal a zobudil som sa, ešte čo len som otvoril oči, Pán mi dal dve verše a dve kapitoly. Izajáš 57:7, Žalm 57:7. A potom mi zavolal ešte jeden človek a povedal mi niečo, čo už potvrdil to, čo Pán mi ukázal, čo povedal brat. Chcem ti to prečítať a potom pôjdeme do Božieho slova. Amen. Izajáš 57:7. Na vysokom vyčnievajúcom vrchu si si rozpoložila svoje ložko a tam si vystupovala obetovať obetu s hostinou. Dnes každý vo svojom živote má svoj vrch. Mojžiš mal vrch, kde prichádzal sa stretnúť s Bohom. A obetoval a modlil sa inými slovami. Tu píše jasne a hovorí o ženskom rode, preto to hovorí o cirkvi. Si si rozložila svoje ložko. Ložko charakterizuje smilstvo. A tam si vystupovala obetovať obetu s hostinou. Obetovala si niečomu alebo niekomu s hostinou. Na svojom vrchu, nie na Hospodinovom vrchu. No Žalm 57:7 hovorí. Nie, na Žalm sa tu v nimi neskala, veršikala kapitoly, ale ja ich vidím veľmi jasne. A čo myslíš? Žalm 57:7. Mojím nohám nastavili sieť. Moja duša je skrúšená. Vykopali mi jamu. Sami však spadli do nej. Keď brat mi povedal ten sen a povedal, modli sa pri posteli, keď každý a tak ďalej, modli sa, hovorím, áno. Som na kolenách a modlím sa. Ale on nevie, za čo sa modlím. Ale keď povedal, že Boh povedal, varuj ich, dávajte si pozor, dávajte si pozor, stojte pevne. Moja každá modlitba, každý deň, každá modlitba za církev je, Bože, varuj nás, dávaj na nás pozor, ochraň
zachraňuj nás a priprav nás na svoj príchod. Toto je každá moja modlitba. Ja nie som Boh, ja vás nedokážem ochraniť. My potrebujeme Boha. Moja každá modlitba je: Bože, ochraň nás. Ved nás podľa svojej vôli, podľa svojej milosti. A keď Boh hovorí k nám a dáva nám vedieť, že stojte pevne, dávajte si pozor. A keď Boh ukázal, že niektorí tam neboli, ukázal len preto, že ich chce varovať, aby tam zostali. Preto dnes, nech si ktokoľvek, ak dneska toto s tebou nepohlo, v duchu, v tvojom vnútri, bratia, sestry, ak s tebou nedokáže pohnúť to, čo sa deje vo svete, bratia, sestry, ja ti nedokážem pomôcť. Ja som človek. Vieš, ja som človek tiež, ktorý potrebuje Boha. Ja som tiež človek, ktorý niekedy nevie, ako ďalej. Ja som tiež človek, ktorý niekedy si prechádza veci, ktoré by som nechcel, aby vy ste prechádzali. A ja som človek, bratia, sestry. Nemôžem ťa tu na silu držať. Ale už keď Boh k tebe hovorí, Šun so penel, mojim nohám nastavili sieť. Moja duša je skrušená. Vykopali mi jamu. Sami však spadli do nej. Bratia, sestry, nehačte sieť jeden druhému pod nohy. Nekop jamu jeden druhému. Podpor jeden druhého. Ak my sa nebudeme podporovať, ak my jeden druhého nepodporíme, vieš, čo znamená podporiť? Poď, Miško, poď sem. Nechaj sa na mňa, pusti sa na mňa. Toto znamená podporiť jeden druhého. A dokiaľ ty neurobíš toto, ako Šimon, ktorý pomáhal Ježišovi, niesol jeho kríža do konca, pomôj mu ísť až do konca, ty nepomôžeš takto svojmu bratovi a svojej sestre. Halelúja, príde čas, že padneš, ani tebe nikto nepomôže, lebo Biblia píše, to, čo rozsievaš do tela, bude žať z tela. To, čo rozsievaš do ducha, bude žať z ducha. Ak ja a ty nebudeme jeden druhého podporovať, kto potom? Nekop druhému jamu, lebo sám do nej spadneš. Prestaňme sa pozerať na jeden druhého. Obhino kaj soji, nikaj si. Dosť, prestaň. Je čas sa dať do poriadku. A nechod na svoje vyšiny. A nedáva si tam ložku, aby tam si obetoval svojim Bohom, svojim žiadostiam, svojmu životu. Neži svoj život. Žij Boží život. Dosť sa hrať s Bohom. Je čas hovoriť pravdu. Je čas povedať, že už koniec tvojmu životu a začiatok Božiemu životu. Prestan sa hrať s Bohom. Lebo Boh nie je hračka. Každý z nás si povie, meká mám to, že Ježiši, ha? Ale dixo peskerano svetos. Pozri, čo sa deje vo svete. Ľudia trpia. Vidíš vojny tam v Jeruzaleme?
mrtví ľudia sú na zemi. Všade po uliciach. Prenásledujú Izraelitov. Zabíjajú ich v domoch. Predstav si deti, ako matka sa pozerá na svoje vlastné deti. Predstav si, ako otec sa pozerá na svoju rodinu, že mu zoberú deti. Zoberú mu rodinu. Je čas si brať Boha vážne. Je čas naozaj dať sa do poriadku. Preto predtým neskončíme dneska. Nezaujíma ma, kto si. Či si moja rodina, či si moja žena, či si môj otec, matka. Neviem, kto si, brada, sestra. Mňa to nezaujíma. Biblia je Biblia. Ešte dneska, ak máš niečo proti niekomu, choď a ospravedlň sa, choď a daj si to do poriadku. Choď a vyrieš si to, dokiaľ máš niečo dneska proti niekomu. Buď schopný a schopná sa postaviť a urobiť krok. Ešte dnes si to vyrieš. A keď pôjdeš von, tak choď von s odpustením. Choď von s úprimným srdcom. Choď von s víťazstvom a nie stále s prehrou. Nedávaj si ložko na svoje vysoký vrch. Nebuďme pyšní. Nebuďme nadutí. Oda oj, oda ov. A ty si kto? Kto sme my ľudia? Vieš, kto sme my? Ach. Bez Boha nevýznamný. Bez žiadnej ceny. Boh bol ten, ktorý zhromáždil prach a dýchol. Bez tohto dýchu prach by bol iba prach. Človek má cenu, pretože Boh je v nás. Nemáme cenu sami pre seba. Sami od seba. Ak dneska sa nedáme do poriadku s Bohom a príde Pán a vieš čo? Šono, Ježiš Peňa, uvidíte syna človeka v oblakoch. To Ježiš Peňa, že je na vojny a hine. To Ježiš Peňa, že je na 3-6, to je hine. To Ježiš Peňa, že národ pôjde proti národu a stáva sa. Takže keď te Peňa o Ježiš, že príde, tak ja verím, že príde. Ďal palo dá, savi ilea tu a vehangaleste. Jeho srdce je čisté. Otázka je, aké tvoje srdce je. S akým srdcom ty a ja prídeme pred Pánom. Amen. Počuli sme vlastne slovo, počuli sme varovanie. Vieš, kedysi som robil určitú vec. Keď Pán hovoril, tak ja som nechal, až potom som to povedal. Ale hovorím bratovi, že nie, v sobotu to povieš a povieme to vlastne, čo Pán nám ukáza, ako Pán varuje cirkev. Ale vieš, prečo Boh varuje cirkev? Pretože má o cirkev záujem. Nechce, aby cirkev bola zatratená, preto ju nás varuje. A preto, bratia, sestry, berte si z toho niečo. Amen. Sláva Bohu. Brat Jaro, knihu si prosím. Druhý list Korinťanom. Marienka, kapitolu si prosím. 6. Dobre. Sestra Irenka, verš. Ojojoj. Viete, ja mám rád variť, viem variť, ale takýto guláš nenavarím. Tento guláš vie navariť iba Pán, amen. OK, môžeme sa pomodliť. 2. Korinským 6. kapitola, verš 6.
Bože Otče, Pane, chválím ťa, Pana, velebím. Vyvyšujem Tvoje mocné meno Ježiš na tomto mieste. Prosím, Bože Otče, Pane, použi si môj život, Pane, na svoju chválu a slavu, Pane. Som človek, Pane, som prach, nevýznamný bez Teba. V Tebe som víťaz, v Tebe som niekto, v Tebe mám cennú hodnotu, v Tebe mám hodnotu, Bože. V Tebe mám cenu. Lebo Ty si ma učinil cenným a hodnotným. Pre Tvoj dých, pre Tvoj život, pre Tvoj obraz, pre krv Ježíša Krista. Ďakujem Ti, Bože, Otče, Pane, dovol dnes, aby Tvoje slovo bolo kázané. Aby Tvoje slovo, Pane, sa vylievalo skrze môj život, Pane, a skrze túto nádobu do iných nádob, Pane. A dovoli, Pane, aby sme naplňali Tvoje slovo podľa Tvojej vôli, Pane. Chválim ťa, Pana, velebím a modlím sa, Pane, v mene Ježíša Krista. Amen. Aj. Takže 2. Korinským 6. kapitola, verš 6. Môžem čítať? Máme každý? V čistote, v poznaní, v zhovievavosti, v dobrote, v Duchu Svetom, v nepoškvrnenej, v nepokryteckej láske. Šunes Sopenel, všade, kde číta, je slovo čiarka, slovo čiarka. Všimni si to písmenko V. Nepoň k veľkým slovám, k veľkým veciam, všimni si to písmenko V. V čistote. Teraz daj si otázku, v akej čistote? Čistote koho? Čistote Boha. Čistote Ducha. Ale na to, aby sme dosiahli čistotu, ty a ja potrebujeme poznanie. Lebo v poznaní ty máš riešenie, odpoveď a východisko, ako dôjsť k čistote. Ako dosiahnuť čistotu. Či nepíše Ozea 4:6, že môj ľud hynie a je zničený pre nevedomosť? Áno, ak dneska človek nemá vedomosť, nemá poznanie, tak je ničený. A ako chceš čistotu, ako chceš dobro, ak nemáš poznanie. Ale na to, aby bolo poznanie, potrebuješ zhovievavosť. Všude sú dala? Zhovievavosť. Dávam verejnú otázku. Čo znamená byť zhovievavý? Čo znamená byť zhovievavý? A ano, odpustiť. Čo znamená byť zhovievavý? Tolerantný, presne. Byť tolerantný. Ešte. Čo znamená byť zhovievavý? Pomôcť v núdzi. Áno. Ešte, čo znamená byť zhovievavý? Súcítiť s človekom. Pravda? Odpustiť. Keď byť zhovievavý človekom znamená prejsť s ním tie veci, ktoré on si prechádza a byť s ním trpezlivý. Vytrvať s ním v jeho ťažkostiach. Byť zhovievavý s tým človekom. Koľko ľudí dneska prišlo ku mne, alebo dodnes, koľko ľudí prišlo ku mne a povedali, hej, tá Soumenko de Kirill,
A saroda žojkada. A saroda žoukada. A soske oukada na ne. A soske oikada. Prečo ich nedávaš dole? A prečo ešte toto? A prečo ešte tamto? Človek je zhovievavý s jeden druhým. To, že si zhovievavý, podávaš mu ruku. To, že si zhovievavý, dávaš mu šancu. To, že si zhovievavý, dávaš mu čas sa zmeniť a milosť vykonať správne rozhodnutie. Je Boh zhovievavý s nami? Prečo my dneska nedokážeme byť zhovievavý s jeden druhým? Dáva nám Boh čas sa zmeniť? Co z kamena dáš času zavres? Dík so kere mení tut! Ale Janeso, choď domov. Zober si zrkadlo, pozri sa do toho zrkadla a pentuke mení tut. Napravre ste, je ľahké ukázať. Uj, ne. Je ľahké ukázať na iného. Chod domov, zober zrkadlo a pozri sa do zrkadla a povedz, zmením tut. Men soske kake dživen, men soske kere skada, men keci kake kameste dživen, do kana kada kameste kere, menca. Potom si sadni a uvedom si svoj život. A Janeso, a zmení tu takoj. Toto my robíme, my čakáme zmenu od človeka hneď. My chceme, že keď človek príde do zboru, my chceme, aby sa menili hneď. A keď prídu niektorý nový človek do zboru, tak na silu ich chceme naučiť svojim tradíciám, svojich veciach. A dám do zboru z peskada na kerel, kada dám do zboru z peskada na kerel, a de peskada na kerel, a me sam kaj se. Vážne? Prestať s tým. Cirkev nie je človeka. Toto není tvoja cirkev, ty si cirkev. Nikdy nehovor, kad je cirkva hynile ďurkuskeri. Na, dávaj si pozor. Táto cirkev nie je moja cirkev. My sme cirkev Ježíša Krista. Toto není moja cirkev. Amen, ďas Pavlov cisteku Marek boda andele Marekoskeri cirkva. To není Mareková cirkev. Amen, ďas dám do šéfu, bo kode ino aver pastori zo Romana, amen, ďas kode boda leskeri cirkev. To není jeho cirkev. My nie sme cirkev Ježíša, my nie sme cirkev človeka, ale Ježíša Krista. Prišli ľudia v čase Pavla a hovoria, my sme Pavlovi. Druhí hovoria, my sme Apolovi. A Pavel hovorí, či čo? Ja som za vás zomrel? Či Apolo bol ukrižovaný za vás? My sme cirkev Ježíša Krista. Nie cirkev človeka. A Pavel hovorí, ešte dobre, že som nikoho nepokrstil. Lebo by povedali, že sú pokrstení v mojom mene. Zhovievavosť. Byť trpezlivý s jeden druhým. Ak vidíš, že ty si dokázal a prešiel si s tým hriechom a zvíťazil si a vidíš, že tvoj brat, tvoja sestra niečo robí, pomôž mu, podpor ho. A buď zhovievavý s tým človekom, buď si trpezlivý. Kopec zmení žávka. Nechci ani od druhého, aby sa menili takto. A dať žive dnes, čistota a svetosť je veľmi dôležitá. A dať žive o Manuša natečiu, keď ja zavrú go svetosť a nalo zboros, o svetosť, kada lavoru svetosť, duminal o nalače veci a nalo svetosť. Nie aby ľudia dneska svet vyhadzovali von, oni ho prinášajú dnu. Do církvy. Môžem? Neakceptujeme v cirkvi. A toto nie preto, že ja to hovorím, ale šusoske. Ak hovoríme o svetosti, tak hovoríme o čistote, o zdržanlivosti pred hriechom. Amen? Súhlasí so mnou? Dobre. A sme pripravení?
Dobre. V cirkvi neakceptujeme, keď sestry prídu v malých tylkách. Ďakujem, Rúri, pre tú tričkos. Zákyr tut, mena som zvedal, mani domni. Neakceptujeme tá ve, Andrej, úzko kamaška. Legíny. Neakceptujeme. Genesoske, niko na nezvedamo. Ja osobne nie. Zakry sa pre svojho muža. Neakceptuje, keď muž príde, o gobičky po tede žikade. Egalí rávka. Na. Daj si to tak, oďke te nadičol. Nech tvoja nahota není viditeľná. Toto je pre tvoju ženu. Biblia píše 1. Korinský 7. kapitola jasne, mužské telo je pre ženu a ženské telo je pre jej muža. A nech každý muž má svoju ženu a každá žena svojho muža. Muži, nav ando zboros na círnu avka. Nauri pe tute legina. Ďakujem, čutejle. A mena niko na nezvedavu. A de na vás te kerem bíni, a de a vás tam mele bíni, da te zbavinen. A toto je čistota, toto je svetosť. Sestra Eva dneska bude príkladom. Bratia, keď hovoríme o čistote, toto je cirkev, ja si beriem Boha vážne. Dnes, mema gena kera pera zle dovesta. Bratia, ak dávaš ruku sestre, tak digla kandrujáka. Nech tvoji oči nejdu. Požehníme. Dáva si na toto pozor, keď dávaš jej ruku, digla kandrujáka, požehníme, amen. A choď. Nech tvoje oči nejdu hore, dole, iba tu. Chápeš? My tu neprichádzame hrešiť, my tu prichádzame hrechy dať späť. Ale zase sestra, keď je brat a dávaš mu ruku, tak nerob toto. Nedávaj signály, kada signály zmazí navrík. Dobre? Tieto signály nedávaj. Ja osobne ich nepotrebujem. My tu neprichádzame hrešiť. My tu sa prichádzame dávať do poriadku. Amen? Ak hovoríme o čistote, tak hovoríme o svetosti. A toto do cirkvi nepatrí. Je tak, ako kedysi bolo povedané, že príde niekto a má sukňu a tu je rozpárka od Genesis do Zjavenia. Toto nepotrebujeme. V cirkvi toto nepotrebujeme. Ak hovoríme o svetosti, zakry sa. A keď sa chceš odkryť, tak doma pre svojho muža, ale nie tu. Je to úprimné, je to prísne. My tu toto nepotrebujeme. Ale zase, teraz, a chceme čistotu, a chceme svetosť, a chceme vyhodiť niečo z cirkvi von. Bratia, sestry, je to ešte niečo. A dosť dôležité. Chvály. V štvrtok sme mali určitý pohovor so chválami. A keď niečo chce ju nejakú chválu spievať, tak najprv to musí ísť cez mňa. A šunsovský, napríklad, alebo mé som vareku. Ja som obyčajný človek, ako aj ty. Ale Janeso, nechcem, aby tu znieli polo chvály a polo svet. A? Môžem. Každý pozná Evo, byča mange fotka. Poznáme to? Ľudia prídu, to na dre meno Ježiš. Ježiš, autu pamende. Toto nepotrebujeme, toto tu není. My nechceme premeniť, zobrať svet, dať tam meno Ježiš a my nám je chvála. Na. My toto tu nechceme. A chvála, tak chvála. A my nerobíme toto. Hop. My toto nerobíme v cirkvi. Toto patrí tam. V cirkvi patrí chvála a ne hopa.
My toto tu nerobíme. Chápeš? Je pri imaravelo, jež hop, čip. Toto tu nerobíme. Toto je svet, toto patrí tam. Tu je církev. A dneska tak kdy? Svet vonka. Imaraven, pále terní. Hopa. Alebo, Pálo, si ste predchode. Imaraven, no pankača. Imaraven, no pankača, kale romente murdaren. Hopa. Toto nepotrebujeme tu. My nečakáme pankáčo, my čakáme Ježíša Krista. My nepotrebujeme mix. My nechceme byť vlažní. Vlažný človek je ten, ktorý vonku hriechy prináša tu a snaží sa žiť s nima v cirkvi. My toto tu nepotrebujeme. My nerobíme v cirkvi hopa. Toto hopa tam patrí, nie tu. Ja nerobím hopa, ja robím haleluja. Ja zdávam chválu a slávu. Ja neviem, komu ty hovoríš hopa. Chápeš? Ak už čistota, tak čistota. A preto mnohí ľudia ukazujú na cirkev. A vieš čo? Máte pravdu. Ľudia dneska majú pravdu, ak ukazujú na cirkve, že Dixo Pendar Keren. Majú pravdu. A buď pastora, buď manuša rušen. A prečo sa hnevajú? Keď majú pravdu? Keď zoberú svet a dajú tam meno Ježia a zakryjú sa za tým menom kresťan? To je všetko? Ak ukazuješ na nejakú cirkev, tak máš pravdu. Lebo niektoré cirkvi beria svet. A keď niekto tu stojí a chváli, a keď hop, a všetci, a ideš, a začnú tancovať. A ukáza tu láspe zabava. Toto nie je zabava. To je zhromaždenie veriacich ľudí. Toto nie je zabava, keď kávialo dete kelen. Biblia píše, duchom spievam a duchom tancujem. Keď už tancuješ, tak tancuj v duchu. Ale nie svetským spôsobom. Amen? Hovoríme o čistote, amen? Sláva Bohu. Teraz ideme na najnebezpečnejší út človeka. Tvoj meč. Tvoj jazyk. Ak hovoríme o čistote, tak prestaň ohovárať. Ak hovoríme o čistote, prestaň preklínať. Ak hovoríme o čistote, prestaň rozsievať rakovinu, porážky a všelijaké choroby do svojich detí. Ak hovoríme o čistote, tak dávaj si pozor, lebo Biblia píše, v jazykovi človeka je moc života a smrti. Keď tu pena, bodaj tu, kada, rakovina, tamto. To semeno, tá matka, bo ten otec rozsial, zasial a to začne rásť. Keď hovoríš o čistote, tak dávaj si pozor, čo vychádza z tvojich úst. Lebo Ježiš hovorí, to, čo vychádza z úst, vychádza zo srdca, lebo tým je srdce naplnené. Čistota. Ale ako hovorím, čistota potrebuje poznanie. Zhovievavosť a dobrotu. Konať dobre, konať správne, konať tak, ako sa to páči Bohu. Dobre konať. Vieš, čo znamená konať dobre? Biblia píše jasne. Dobrý strom rodí dobré ovocie. Správny kresťan je vedený Duchom Božím. Božím a koná dobre. Ako dobre? Keď ja vidím, že brat a sestra majú niečo proti sebe a mne to vadí a chcem konať dobre, ja prídem a začnem to riešiť. Keď ja mám niečo proti niekomu, aby som konal dobre, ja to začnem riešiť. Ja si to dám s tým človekom do poriadku. Ak ja viem a chcem konať dobre a viem, že niečo robím a Bohu sa to nepáči, dám si to do poriadku. Jaj.
Sar páris pes penalka da amen. V dobrote, v duchu svetom a nepokrytecké láske. Toto si nechávam nakoniec ako takú čerešničku na torte. V duchu svetom. Biblia píše jasne. On príde a on vás uvedie do veškerej pravdy. On vás bude viesť. Sme vedení duchom svetým. Poď, poď, povedz. Sme vedení Duchom Svätým. Aj. No dobre, no. Ak si vedený Duchom Svätým, urobíme taký X-ray. Skener, hej? A roko prilande bumna. A dať živé je X-ray. Dobre. Môže Duch Svätý ťa uviesť do špiny? Môže Duch Svätý ťa uviesť do hriechu? Je Božia voľa, aby ty si konal hriech? Zastavme sa. A teraz ja ti ukážem to zrkadlo, o ktorom hovorím, hej? Kanaky ditut kor koru andy koda zrkadlo. Sme pripravení? A teraz. Fajčím. Alkohol. Automaty. Smilstvo. Cudzolostvo, ohováranie, preklínanie, čarodejníctvo, klamstvo, láska k peniazom. Teraz pozeraj sa na to a teraz si povedz, môže Duch Svätý klamať? Uvidíte Duch Svätý, aby si fajčil. Keď Biblia píše, ten, kto kazí chrám, kto ničí chrám, toho zničí Boh, lebo vy ste chrám Ducha Svätého. Ak ty si chrám a Pán hovorí, nemáš, tak verím, že ťa neuvedie do toho, aby si to urobil. Môže ťa Duch Svätý do týchto veciach uviesť, ale to není iba to, čo som povedal. To nie sú iba viditeľné veci. Kde je neodpustenie? Kde je nenávisť? Kde je hnev? Kde sú plány, ktoré sú vnútri? Kde je hnev vnútri? Ktorý človek má voči niekomu? Kde sú veci toto? A veríš, že Duch Svätý ťa v tomto uvedie? To nie je Duch Svätý. Ak máme kráčať Duchu Svätom, ak máme žiť Duchu Svätom, tak iba v čistote, v pravde, v poznaní a skutočnej láske. Nie klamstve. Vieš, prečo hovorím v skutočnej láske? Šuposlenno bodos. V nepokryteckej láske. Miško. Vyk skutočná láska a pokrytecká láska. Najprv poďme k tej pokryteckej láske. Hej. Je to brat. A akože ho mám rád. Ha? A poženíme. Pajkero, dreske, vaštuky, amen. A tak ďalej. Ale ukazuje mu prítomnosti lásku a Sazman Vareso, ale dnes mod mukav tuke, penjal, kerjal, da ma niž ma mukav avka, ma so sazu da saza čijape, zuda niž mištes. Tento brat pôjde si sadne s tým myšlením, že áno, ublížil mi, ale ja som mu odpustil. A verí tomu, že som mu odpustil. A vníma, že mu prejavujem lásku. Ale teraz prídem a začnem hovoriť o ňom
že ho nemám rád. Začnem o ňom hovoriť, že mange pezaj tak nabačenú soukerďa. A maj tak pamätí na soukerďa. O na manža mange kada te pene. Na manža kada te keren. Na manža peska kite zachovinen. Amen gouko de sterďol, amen gouko de keren, amen gouka da keren, amen gou peske pene, že jedno veria, co? Cigánus, podvodníkus. Ale teraz prídeme do zboru, prídeme na skupinku, opoženíme práva. Sarsa, samište, amen, pajkera, deleske vašteke. Ha, samište, zemi. Halo, oda odel na dikil? Oda ča me maj na vaha, zoman dikil. Vieš, čo povedali ľudia Mojžišovi? Na odel amen sa medel duma, ale tu amen sa de duma. Tu na dikil sú amen inkade, ale odel dikil sa. A to odel dela duma, ta dela duma odá so ino skryto, radšej tu amen sa de duma. Oj, tu te na dikil sú amen čo ural kieraz. Ale pralea som jek feder. Herasa keras. Amen. Paikero deleske vaš tu prala. Čače, za men te novijala sto, amen, paikera. Bude raz imam pozbudzinja, a samo što moma i pozbudzime sa. Amen. Ale pritom, ho nemam rad. Pritom vnutri, mam proti njemu hnjev. Pritom vnutri, ho nenavidim. Pritom vnutri mi vadi všetko, čo robi. Toto njeni laska. Toto je pokritectvo. A Biblia píše, že pokrytci budú stáť von za bránami. Ale úprimná láska a úprimné odpustenie. Prala džanov, že takor, takor. Penžal, keržal, tekada, tekada. Na bačinja pez mange, mano da dukania. Vyšlo tina odkoda suske. Na bačinja pez mango da. Ale pregejo da od mange prebačin, od moka odke, tetu mange, a čia pez a tak ďalej. A teraz... Tento brat je v ťažkostiach. Tento brat je v núdzi. Tento brat potrebuje pomoc. Tak ja neprídem a napenáva, dikes. A v kamištu zbezky, kada ho bačia. A v kamištu, bo pamätine som mange kerža. Pamätine som bez zachovinža. A v kamištu do odele skavri naša, če oda sú zinel. E Biblia penel a v kalecky kam. Nič také! Keď vidím, že je v problémoch a ja ho skutočne mám rád a máme Kristovu lásku a ja som mu odpustil, tak ho pôjdem a podporím ho a pomôžem mu sa postaviť a ísť ďalej. Toto je nepokrytecká láska, čistá láska, lebo hovoríme o čistote. Ak hovoríme o čistote, hovoríme o čistej láske, tak nekonajme tak, ako vieme, že nemáme konať. Máte pene, že máš lásku, tak máš. Ale šun! Môžeme ešte? Šun mištes. Ak máš proti niekomu niečo a nechceš mať pokryteckú lásku a už vieš, že sa na toho človeka hnieváš, prečo som už jeste keren tu, ty sa najprv musíš vrátiť do prvej lásky. Čo ja som penďom? Ak ty vieš, že tomu človekovi nedokážeš odpustiť, tak najprv ty v sebe sa musíš vrátiť do prvej lásky, lebo ak ty nedokážeš odpustiť a milovať, ty sám nemáš lásku. Čo ja som penďom? Vieš prečo? Biblia píše jasne zjavenie Jana 2. kapitola. A Boh hovorí Janovi, ja viem, že nemáš v láske zlých ľudí, ale ja mám proti tebe iba jedno, že si opustil prvú lásku. Preto uvedom si, kde si spadol, kde si urobil chybu, učím pokania a navráť sa do prvej lásky. Dokiaľ tu na džane ste odmuken, dokiaľ tu na džane ste kamen, ty je nepriateľi, znamená, ty sám nemáš lásku. A ak ty nemáš lásku, tak prečo hovoríš, že ju máš, keď ju nemáš? Bratia, sestry. Je veľmi dôležité pochopiť, kto je skutočne Boh a komu slúžiš. Ja prečítam
7. 8. verš a potom ukončíme. V slove pravdy, v Božej moci, so zbraniami spravodlivosti, v pravej i ľavej ruke, v sláve i v potupe, v povesti dobrej i zlej, akoby zvodcovia, no predsa pravdiví, ako neznámi, no predsa dobre známi, ako umierajúci a hľa, žijeme, ako karhaní a predsa nie sme vydaní na smrť. Bratia, sestry, ak chceš slúžiť Bohu, tak zažiješ aj potupu. Ak chceš slúžiť Bohu, tak zažiješ aj karhanie, aj napomínanie. Zažiješ aj dobrú povesť, aj dobrú, aj zlú povesť. Len čo musíš? Musíš všetko vydržať a ísť až do konca. Čo nezmiš tez? Prosím všetci, môžeme sa postaviť? Sláva ti, Ježiš. Sláva Bohu. Bratia, sestry, Boh je dobrý Boh. Amen. Amen. Sláva ti, Ježiš. Máme tu brata. Nie tu teraz, ako dneska v hale, momentálne, ale máme brata, ktorého mám veľmi rád a mali sme dobrý čas včera s týmto bratom, amen. A išiel domov trošku pozbudený a ďakujem Bohu za neho, amen. Mám ho rád, aj keď ho nepoznám veľmi dlho, amen, ale u Pána sme všetci jedno. Verím a poznám, že keď brat Peťo bol v ťažkostiach, tak sme sa za neho modlili každú sobotu. A verejne sme prehlasovali uzdravenie. Máme tu brata Ivana a chcem, aby sme sa za neho modlili. Možno není tu prítomný. Je domov, alebo neviem kde. Ale Boh počuje modlitby. Amen. Amen. Vieš, Biblia píše, že keď Peter bol v base, tak celá cirkev sa za neho modlila. A Pán poslal anjela, aby ho vyslobodil. No dnes, ak my zdvihneme spoločne jeden hlas a budeme sa modliť jednotne a budeme volať Pána za uzdravenie, za plné uzdravenie, za brata Ivana, doktori hovoria jedno, ale vieš čo? Ešte Boh nepovedal nič. Človek môže hovoriť čokoľvek a karhám v mene Ježíša Krista ducha neviery. Moc to mene Ježíš Kristus. Poďme sa modliť a prehlasovať plné uzdravenie za jeho život. Veríš tomu, že Boh ho už uzdravil? Veríš tomu? Prosím, poď so mnou, zdvihni svoje ruky. Budeme sa modliť za Ivana. Haleluja. Poď jedna chvála, v tejto chvále sa budeme modliť. Sláva ti, Ježiš, sláva ti, Kristus. Haleluja, Ježiš. Prosím, pute týro ilo a mang uzdravenie, plné uzdravenie za brata Ivana. Sláva ti, Kristus, sláva ti, Ježiš. Sláva, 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 sláva. Sláva ti, Kristus. Veríš tomu, že Pán ho dokáže uzdraviť? Sláva, sláva. Preto ak tomu veríš, zdvihni so mnou svoje ruky. A počas tejto chvály ty prinies tohto brata v modlitbe pred Božím trónom. Haleluja, Kristus. Haleluja, Ježiš. Ďakujeme ti, Kristus. Hlava. Sláva ti, Ježiš. Sláva ti, Ježiš.
tvoji ďatra. Sláva ti, Pane. Potom Ivana, Pane, sláva sa, Bože Otče, Pane, prosím, Pane, prosím, Ježiš, Pane, prinášame ho pred Tvojim trónom, Pane, a verujeme, že prehlasujeme, že Ivan je zdravý, mene Ježiša Krista, a každá choroba z jeho života je porazená, moc to mi Ježiš Kristus, to prehlasujem, to prehlasujem, to prehlasujem, mene Ježiša Krista, nebo verím, že Ježiš Kristus je Pán pánov a Král králov. Haleluja. O, sláva, sláva, sláva. Haleluja. Sláva ti, Ježiš. Make it a man, be a villain.
menovať Ježiš. Haleluja, haleluja, haleluja. Poďme, bratia, sa spojím všetci ešte raz. Mekida man Gabriel Ježiš. Poď, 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 našu nám tu. Váš mange omovia. Poď, poď. Avrile. Poď, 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 poď. Nikida mange avrile. Ježíš. Mekida mange avrile. Váš mange omuja. Poď, poď, poď. Mekida mange. Poď, poď, círke, poď, poď. Haleluja. Sláva. Mekida mange avrile Ježíš. Mekida mange avrile. Poď, círke, poď, poď! Je tu náš unav, kýho, kýho, kýho! Poď, preneske, poď, poď! Mekida mange avrile Ježíš! Poď, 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 poď! Sláva, sláva, sláva! Mekida mange avrile Ježíš! Poď, círke, poď! Mekida mange Pane, brata Ivana do tvojich rúk, Pane. A veríme, Bože Otče, Pane, že tvoja ruka je ich záchrana. Veríme, že tvoja ruka je uzdravenie. Veríme, že tvoja ruka je spása. Veríme, že tvoja ruka, Pane, je moc, Pane. My veríme, že brat Ivan je zdravý. My to prehlasujeme v mene Ježiša Krista. My to prehlasujeme v mene Ježiša Krista, že brat Ivan je zdravý. A bude tu stáť a svedčiť, že Hospodin zastupov, Boh, ktorý stvoril nebo a zem, uzdravil brata Ivana. Tomu verím, to prehlasujem. Haleluja. Bože Otče, Pane, dôverujem Ti, Pane. A verím, Pane, že si už vykonal svoju vôľu. A veríme, že je zdravý. My to prehlasujeme a modlíme sa. V mene Ježíša Krista. Amen. Prosím každého, modlite sa doma za neho. Každý jeden, prosím. Aby naozaj, haleluja, Pán vykonal svoju vôľu nad jeho životom. A veríme, že už vykonal. Amen. Haleluja. Bratia, sestry, som rád, že sme tu na tomto mieste. Som rád, že môžeme byť takto tu na tomto mieste. Amen. Boh je nádherný Boh. A Boh je milostivý. Amen. Sláva, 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 sláva. Haleluja. Ďakujeme Ti, Kristus. Prosím, môžeme ešte sa pomodliť všetci spolu, Oče náš, a ukončiť túto službu. Avka sa vďala zo Ježi peské rúčení, kenc učeníka penen, Pane. Sikáme na ukáte modlen sa o Ján si každá peské rúčení, ken. A Ježi hovorí, vy sa budete modliť takto. Otče náš,
ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zo všeho zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, sláva i moc trvá na veky vekov. Amen. Sláva Bohu. Boh vám žehnaj, bratia, sestri, a choďte v Božom pokoji. Halleluja.